A teraz mi, dámy a páni, dovolte pozvať domáce komiatičanky, ktoré vám predvedú niečo zo svojho umenia a konkrétne budú spievať členovia miestneho spevokolu, ktorý sa nazýva Verbina, a dievčatá a dámy už prichádzajú. Ďakujem veľmi pekne dámam, alebo keď to poviem vo vzťahu k tým, ktorí teraz prídu, komiatskí mládenci, dievčatám z komiatic zo súboru Verbina. A teraz poprosím tých mládencov, nech to vyvážia chlapským hlasom. Komiatskí mládenci. Veľmi pekne ďakujem týmto komiatským mládencom.